Ahojte, vítajte pri ďalších social media novinkách z Triadu. Opäť tu máme Soňu. Čaute. Davyho. Čauko. A ja som Lenka. Máme tu nový setup, ktorý možno uvidíte, dúfame, lebo tento podcast by mal byť aj na našom YouTube Triad.sk. Takže veríme, že sa tam vidíme. Dúfam, že sme všetko spravili preto, že sme nasvičení, osvetlení dostatočne tak dobre, aby sme to mohli vydať. Čiže ak to počúvate a na YouTube nič nenájdete, tak sorry, na budúce sa nám to podarí. Ale teda spravili sme všetko preto, aby si nás mohli aj vidieť. Takže pustíme sa do toho. Začneme metou a pozrieme sa teda, čo je nové na Facebooku a na Instagrame. Áno, a Meta teda trénuje svoju AI na obsahu používateľov, pokiaľ ste to ešte nezaregistrovali. Sú také videá, kde rôzni ľudia, dokonca som videl aj Nadala tenistu, že to zdieľal, že nesúhlasia s tým, a ako si to vlastne nastaviť ako opt-out z tejto možnosti poskytovania svojich dát na tréning AI modelov. Bohužiaľ, kto si myslí, že to pomôže, tak vás sklamem. Tento hack vám teda nepomôže, pokiaľ váš obsah zobrazovaný ako verejný. Ako sa vyjadril CPO Mety pre Bloomberg, netrenujeme na súkromných veciach ani na obsahu, ktorý ľudia zdieľajú so svojimi priateľmi, ale trénujeme na veciach, ktoré sú public. Čiže akýkoľvek váš status, nejaké fotky a takto, ktoré máte verejné, tak Meta s nimi môže narábať a teda bude ich používať na tréning svojich AI modelov. To mi pripomína, že by som si mal premazať svoje statusy, keď som mal 14 rokov. To by sme mali všetci. Ja som toto urobila už veľmi dávno, lebo to sa mi stalo samozrejme taká traumatická vec, že mi niekto okomentoval status roku asi že 2012. Yes, to idem práve urobiť presne. Áno. Keď skončíme. No, ako občania EÚ, ale nemusíme byť z tejto novinky až tak úplne znepokojení, pretože vďaka nedávnym zmenám európskych regulácií pre používanie dát budeme mať čoskoro možnosť zamietnúť užívanie týchto postov pre účely trénovania. Kedy to však bude a čo s tými našimi údajmi bude dovtedy, to nevieme. Ťažko povedať, ale mne to prišlo hneď podozrivé, keď som túto novinku videla, lebo toto tu akože nie je prvýkrát, že si ľudia zdieľajú do statusov a podobne, že Mark nemôže brať ich údaje a prišlo mi to dosť podobné, akurát s tým rozdielom, že teraz ste to museli proste reálne tam poslať nejakú žiadosť cez Instagram. Ale hneď som vedela, že to nebude také easy, že pošleš proste Mete, že netrenujte AI na mojom profile a ona povie, že OK. Takže hneď som vedela, že za tým niečo bude a nebude to len tak. A tak môžeme byť šťastní, že trénujú. Nie? No. To aspoň bude tak realistické, že aj nerozoznáme, čo je real a čo je cake. No však práve, ale dá sa to aj veľmi ľahko proste zneužiť, keď nevieš, čo je real a čo nie je real. Ale keď si zoberieš, že Meta je podľa mňa ešte stále, dá sa povedať, že tá dobrá medzi tými zlými. Čiže keď sa natrénuje na našom obsahu, tak by potom mohla teoreticky vedieť rozoznať tých zlých, ktorí berú tie naše údaje. Viete, čo tým chcem povedať? Rozumiete mi? Že ako keby bude, keď sa ona natrénuje ako dobrá kvázi na našom obsahu, tak potom bude vedieť rozoznať tých zlých ľudí, ktorí robili fejky z našho obsahu, chápeš? No dúfam. Podľa mňa, akože ja súhlasím úplne, ja dúfam, že to bude presne použité na takú moderáciu a nie len na zlepšenie akože ad placementov a takto, že proste aby vymačkali viacej z reklamy. A tak no, uvidíme asi tak o pár častí nášho podcastu ďalej. Ja si nefunguje mozog, lebo ja doteraz spracovávam, čo si povedala Sonia. Ja ti to vysvetlím, že keď sa teraz polícia naučí, ako fungujú vykradačky, tak vďaka tomu, že sa naučili, ako fungujú vykradačky, môžu zabrániť ďalším vykradačkám od naozajstných zlodejov. Pretože sami vedia, ako tie vykradačky fungujú. Takže myslíš, že Mete ide o naše dobro? To úplne nehovorím, že ide iba o jej dobro, ale že možno, že v budúcnosti, keď sa fakt naučí dobre, ako sa toto kontroluje, ako toto funguje, tak možno, že nám bude môcť v budúcnosti pomôcť zabrániť tým zlým. Rozumiem už, ak si to myslela. Ďakujem. Tam objasnenie. Ja som ešte jediná toto nepochopil, takže
Možno, že dobre, že si sa opýtala. Výborné. Áno, a s týmto ste mi pekne nahrali rovno na našu ďalšiu novinku. A tá sa týka štvrťročného reportu o nepriateľských hrozbách, ktorý zverejnila Meta. A je tam vlastne prehľad rôznych koordinovaných pokusov o manipuláciu verejnej mienky. A vlastne pozostáva to z toho, že akože poukazujú na to, aké účty boli odstránené a boli to vlastne desiatky rôznych účtov, skupín a stránok na Facebooku alebo Instagrame, ktoré vykazovali porušovanie podmienok. A niektoré z týchto sietí šírili dezinformácie o vojne v pásme Gazy, niektoré pretláčali čínsku propagandu, takže je to naozaj pestré a je fakt fajn, že sa to nejakým spôsobom kontroluje a dohliada na to, pretože čím ďalej tým viacej máme takéto hybridné hrozby, ktoré proste sú medzi nami a ani o tom nevieme. Pravda. Keď už sme pri tom, tak aj ste si na Instagrame odškrikli to, čo sme sa minulý diel bavili, že či chcete viacej politického obsahu menej, lebo ty, Lenka, viem, že si to neodškrikla, že tam máš stále reguláciu toho politického obsahu a ty, David? Ja tiež nie. Takže obidva máte tam zregulovaný politický obsah. Áno, ja som... Aj si všimli nejaký rozdiel za posledných pár mesiacov, či ani nie? Okrem toho Kovačiča teda, ktorého si mimochodom predpovedal. Áno, presne. Wow. Sa musíme vsunúť recap toho, čo si povedal minulý mesiac. Áno, spomenul som teda, že vydám nejak menej Michala Kovačiča na svojich feedoch, čo sa vlastne potom pretavilo aj do tejto reálnej situácie, čo sa stala, takže Nostradamus. Super, dosť. Smutný Nostradamus. A my tam ešte niečo potom hovorili presne o veštení. My sme už tedy vedeli, že my budeme predpovedať budúcnosť, lebo sme si robili srandu, že najbudúci s vešteckou gulou a tarotovými kartami. A ono reálne, čo sme v minulom podcaste hovorili, sa wow. My sme proste too much. Milí posluchači, sme náš garantovaný zdroj veštieb do budúcna. Overené kvalitou. Dobre, môžeme sa posunúť ďalej. Meta predstavuje novinky pre firmy, ktoré sa týkajú ich komunikácie prostredníctvom rôznych chatov. Tieto nástroje by mali uľahčiť komunikáciu so zákazníkmi a medzi najzaujímavejšie takéto prvky patrí AI zákaznícka podpora pre WhatsApp. A tá má malým podnikateľom pomôcť s odpovedaním na správy, s novými vzormi či vytváraním reklám, ktoré odkazujú na WhatsApp chat. A ponovom bude tiež možné nahrať zoznam subscriberov pre efektívnejší retargeting a kontaktovanie existujúcich zákazníkov. Vy, čo sa v tom orientujete, tak bude to v podstate trochu zjednodušené, že nebudeme musieť nahrávať proste nejaké IDčka a e-maily a takto, ale bude to viacej automatizované, takže za mňa super. Máte pocit, že firmy využívajú ten WhatsApp na nejaký marketing, lebo ja mám pocit skôr, že tu u nás nie. Ja som pracovala vo firme, ktorá komunikovala so svojimi business partnermi iba cez WhatsApp. OK. Ale akože či to je tá menšia skupina, alebo tá business partnermi, že OK, že na tú komunikáciu to proste využívajú, ale ja myslím také proste marketingové proste využitie. Že tam skôr mám pocit, že fakt len je to len na tú komunikáciu, ako nám slúži proste Messenger a neviem čo. Jediné, čo mi napadá, je Lidl, že mi chodia proste letáky priamo do WhatsAppu, že mi doma je proste Lidl napíše na WhatsAppe, že ahoj Lenka, nový leták, pozri si, nemôžem mu ani odpísať, ja mu chcem vždycky poďakovať, že ďakujem za letáky. Dankeschön. Lebo ma to, vieš, že ťa proste nenapadne pozrieť si leták, že keď tam ideš, ale keď už takto príde do správy, tak si ho pozrieš, že čo si. To je celkom správne, by sme mali využiť možno. To je akože jediná firma, čo mi tak napadá, že to proste využíva aj na niečo iné, ako na tú komunikáciu. Podľa mňa v iných krajinách sa to možno viac využíva, lebo keď sme napríklad aj boli v Cannes, tak práve súčasťou briefu bolo, že máme využiť presne tento komunikačný kanál, pretože to bolo na brief na proste Indiu a tam proste to je jedna z top proste sociálnych sietí, čo u nás je nepredstaviteľné, ale tam jednoducho proste fungujú na WhatsAppe všetci. Akože ja to možno, že aj chápem, ale aj nechápem. Ale tam hlavne nemajú toľko dát
čo máme tu, že my máme niekedy proste v balíku, že neobmedzený počet dát, čiže im ide aj o to, aby tá ich proste hlavná komunikačná sieť proste nežrala veľa tých dát, aby proste aj bolo s týmto v pohode, čiže je to podľa mňa zapričinené aj tým. To je mega smart. Ono je fajn, že Meta takto pracuje na nejakom zlepšení komunikácie pre firmy, pretože aj pri našom klientovi jednej nemenovanej banke to vidím, že ľudia čoraz častejšie využívajú Messenger ako proste nejaký customer service network, čo mi príde akože úplne absurdné. Neviem, či som taký dinosaurus v tomto, ale ja proste, keď niečo od tej banky chcem, tak prídem na pobočku, alebo si tam zavolám, ale aj to skôr akože radšej riešim proste osobne, hej, ale... Hej, no, ja by som im presne napísala na Messengeri. Ja by som to nechala urobiť mamu. Takže som dinosaurus. Prehovorila Gen Z. Máme tu vlastne my sme rovnaká generácia. Ty môžeš byť taký zileniál ešte. Ja som že tak, hej, na pomedzi. Gozileniál. Si myslela na neho. Ja napadlo teraz slovo, keď som mu začala zileniál. Tak na to bude posledný krát. Out of nowhere. Dobre, poďme ďalej. Messenger pripravuje nový prvok a tým sú komunity. A tu opäť nadväzujeme na to, čo už v podstate poznáme z WhatsAppu. A na WhatsAppe túto novinku zaviedli už nejaké 2 roky dozadu, ale teraz vlastne sa ju snažia presadiť aj vlastne v Messengeri. Táto funkcia vlastne umožňuje správcovi pridať až 5000 členov do komunity bez toho, aby museli tí členovia byť súčasťou nejakej facebookovej skupiny. Je to užitočné pre nejaké organizácie, školy a nejaké súkromné skupiny, ktoré môžu komunikovať viac koordinovane. Čiže na Facebooku to funguje tak, že ty musíš byť členom skupiny, aby si tam mohol pozvať do toho chatu všetkých ľudí zo skupiny, ale tuto bude proste random, že môžu to byť presne tak. Ľudia, ktorí nemusia byť žiadnym členom. Dobre. Viem si predstaviť, že to bude mať využitie. Presne ako hovorí, že pre nejaké školy alebo tak. Áno, malo by to byť vlastne určené pre verejnejšie konverzácie a vlastne nebude to obsahovať rovnaké funkcie ako facebookové skupiny, čiže taká akože jednoduchšia verejná platforma. Úprimne, nadpis ďalšie novinky ma celkom šokoval. Prosím, uveďte ma do témy, že sa to volá Instagram experimentuje so zvieratkami. V stories. Áno, niekoľko mesiacov dozadu sa na internete objavil taký screenshot s Instagramovým stickerom, takzvanými pals. Bola tam taká ikonka psíka a bolo to ale zahalené takým rúškom tajomná, pretože vlastne sme nevedeli vôbec, čo to bude obnášať. A teraz prichádzajú nejaké nové informácie k tomuto prvku. Tvoj Instagramový pel by mal byť niečo ako také tvoje osobné Tamagotchi, ktoré bude interagovať so sledovateľmi tvojich storiek. To je strašne cute. Áno, je to super. Zatiaľ, akože z toho, čo sme našli, tak sú tam rôzne také tie rozpixelované zvieratka, mačička, psíček, dokonca aj vyzerá to ako mlok a dinosaurus. A oni budú rásť adekvátne k množstvu lajkov, ktoré dostanú. Nie. Áno. Čiže vlastne čím viac si fame, tým väčšie zviera máš. Proste tvoji followery budú krmiť tvoje zvieratko lajkami. A ono bude rásť. Jeho. No. Ja neviem, či to je strašne cute, alebo strašne masochistické. Preto ten nadpis. Celé sa to spojilo teraz. Áno, takže takýto experiment so zvieratkami. Uvidíme, čo z toho bude. Zaujímavé. V konečnom dôsledku by to malo zvýšiť engagement vlastne na tých storkách a tak, ale no, uvidíme, ako sa to pretaví do praxe. Vieš čo, určite to zvýši engagement na storkách, lebo ja keď uvidím vyhľadované zvieratko, to sa nedá nedať mu like. A ešte keď to bude nejaká taká malá blbosť. Presne tak. Lenkina Godzilka. Lenkina. Zabijeme. Lenkina Godzilka. Takto pelikána.
Vrátime sa späť k WhatsAppu trošku, Áno. ktorý prináša novinku, že umožní zdieľanie stories. To je všetko, čo sa môžem povedať. Áno, nie je to akože nejaká masívna zmena, ale pritom vlastne ako rastie počet používateľov WhatsAppu, čo sa na dennej báze pohybuje okolo 450 miliónov, tak vlastne umožní to rozšíriť dosah vlastne oveľa širšej používateľskej základni. Takže keď budeš akože dávať reklamu do stories, tak si budeš môcť zvoliť ďalší placement, že okrem Facebookových príbehov a Instagramových príbehov a Messengerových príbehov sa tam akože pribudne WhatsAppové príbehy. Presne tak. Malo všetko všade. Asi dobre. A potom sa budú vlastne kde zobrazovať, že keď akože vidíš tie svoje chaty, tak nejako hore, tak ako to vidíš v Messengeri. Asi by to mal byť takto, ale k tomu akože UIčku sme sa ešte nejak nedopracovali, že ako to bude reálne vyzerať v tej appke. Je to zatiaľ len súčasť nejakého backendového kódu, ku ktorému sa dostali takí tí app testery a je to zatiaľ akože... Takže sme v očakávaní. Áno. Takisto... Neviem, niekedy tak vyzerá, keď sa najem. Bože, nie. Takisto ale nevieme, ako to bude fungovať s interaktívnymi prvkami, pretože ako viete, veľa z nich sa nedá použiť, keď zdieľate z Instagramu na Facebook, takže uvidíme, ako sa Meta popasuje s týmto. Táto novinka ďalšia sa mi veľmi páči, súvisí s Instagram Reelskami a budete sa môcť opýtať svojich známych na to, ako sa im to Reelsko, ktoré ste vyrobili, páči. Čiže budete môcť takúto rýchlu spätnú väzbu od nich dostať. Čiže je to veľmi zaujímavé. To predtým vypostovala, hej? Nemusíš to predtým vypostovať. Pošleš to ešte nevypostované, že kam bracho, je toto cool, alebo je to cringe. A on ti povie, že je to cool a ty to vypostuješ, hej? Áno, alebo povie, že to cringe a ty sa opustí, že nevypostuješ ho nikdy a už v živote nespravíš žiadne Reelsko. Story of my life. Áno. A budú to vlastne ľudia, ktorých ty musíš mať priateľov, predpokladám, že asi to nebudeš posielať niekomu len tak random. Presne tak. Si teraz predstav, že urobím Reelsko, pošlem to Kim Kardashian, že... Pozri. Čo si o tom myslíš, Kimi? Kimi. No, táto funkcia je zatiaľ ešte iba v testovaní. Čiže uvidíme, kedy to príde k nám. Áno. A z Instagramu sa môžeme povlákne posunúť na Threads. Táto sieť má ambíciu oživiť hashtagy. A Team Threads testuje nové spôsoby na zvýšenie používania hashtagov a hoci sa stále diskutuje o ich relevancii. Je to už v podstate známe, že hashtagy nemajú nejaký vplyv na dosah postu na Instagrame a súčasné algoritmy už sú také sofistikovanejšie a využívajú kontextuálne indikátory, ako napríklad celý text postu a prípadne zloženie cieľovky, ktorá s postom interaguje. Takže vlastne na ten engagement nemajú taký vplyv, na reach, ale na druhej strane dokážu pomôcť vo vyhľadávaní určitého obsahu. Hej? Takže dokážu lepšie prepájať presne tie komunity sledovateľov. Takže uvidíme. Na začiatku vývojári upustili od týchto hashtagov, ale chceli by ich využiť ako také indikátory. Takže... Podľa mňa fajn, hlavne čo si hovoril, čo sa týka toho vyhľadávania, že vieš si lepšie vyhľadať obsah, ktorý ťa zaujíma. Presne je to skôr akože možno aj v takých, že nejaké aktuálne dianie a tak, že proste máš prehľad o tých postoch skade tade. Presne. A teraz najviac shocking newska. Nepreskočiteľne reklamy na Instagrame. Je to tu. Výborné. Ja sa teším, vy nie? Prosím. Takže používateľské dneska nie, ale veď... Ako marketér sa teším. Ako marketér, chápeš, no, ten človek nebude mať na výber, či si tú reklamu pozrie, alebo preskočí, lebo ju nepreskočí, musí si ju pozrieť. Alebo si zaplatiť premium. Alebo podľa mňa si radšej tí ľudia pozrú tú reklamu. Tu podľa mňa, neviem, či si pamätáte, ja som ešte v skorších dieloch hovorila, že podľa mňa veľa ľudí nemá nainštalovaný adblocker a že ani ja nemám, ale tu podľa mňa prichádza presne ten zlom, kedy si veľa ľudí ten adblocker nainštaluje a povie si, že OK, do YouTube ste sa mi nacpali,
hentam ste sa mi nacpali, tu ste sa mi nacpali, ale do Instagramu sa mi nenacpete. Uvidíme. Ale aj tak tam dostane strašne veľa ľudí, ktorým sa to nebude chcieť riešiť a aj tak. Určite. Si to tam nechajú. A pozrú si naše krásne reklamy, ktoré pre vás robíme. Nemáte zač. Tadá! Ďalšie novinky sa budú týkať TikToku. Áno. TikToky. A tu sa vraciame k našej kauze, ktorú už teda riešime nejaký ten piatok. A je to vlastne súdny spor v USA, kde vlastne vláda chce vlastne prinútiť spoločnosť ByteDance ku predaju TikToku a vlastne celej spoločnosti na americkom trhu. Máme tu takú akože novinku, drama nejaká prichádza. A ByteDance, teda ako materská spoločnosť TikToku, zamestnala nového právneho poradcu, Johna Rogovina. Mne to najprv akože si vrajím, čo nejaký právnik, ale tento chalánko má teda naozaj bohaté skúsenosti. On pracoval aj pre Warner Bros., proste prestížne právne firmy, zábavný priemysel, verejnú službu, takže pre TikTok bude veľkým prínosom. Tento právny žralok teda by mal pomôcť vyťahnuť ich z brindy. Skvelý. Áno, ByteDance podal takisto aj žalobu na odvolacom súde, argumentujúc, že vlastne to navrhované opatrenie porušuje ústavu a práva na slobodu prejavu amerických občanov, ktorých ešte raz podotýkam, že je nejakých 170 miliónov používateľov TikToku, takže celkom akože relevantné číslo. Okay. No akože ja neviem, čo budem pozerať na TikToku, keď odtiaľ zmizne americký content. To je najviac zábavný shit na svete. Taká rôznorodosť nádherná, ja to úplne milujem. Začneš pozerať slovenský content a budeš mať konečne prehlas slovenských TikTok influencerov. Oh nie. Never. Nebudeš chodiť za mnou, že Lenka, poraď mi TikTok influencera pre neviem koho. Ja ozaj, akože toto je môj, ja sa teraz priznám, toto je najväčší mínus mojej marketingovej kariéry, že Soňa Kočková mladšia nemá prehľad o influenceroch slovenských a je mi to ľúto, musím to zmeniť. Už to je lepšie, než to bolo pred rokom, oveľa lepšie, úprimne, ale stále by to mohlo byť lepšie a lepšie, keby pozerám aj ten content, ale ja si proste nemôžem pomôcť, jediné čo pozerám je, nebudem to radšej menovať. Povedz nám. Nemôžem, to sú... Nemôžem. Povedz nám, čo je vo feede Sony. Povedz. Keď to bude hrozné, tak to vystrihneme. Nie, ja pozerám iba českých tiktokerov a české YouTube a TikToky influencerov, a to poznáte? Sugar Daddy? To sa hamlíval trochu. A ešte Vidrejla, ktorý na ňu stále nadáva. Prosím, ja toto prúta baví pozerať, ale ja to nepozerám tak, že intentionally, že teraz si to idem zapnúť, aby si to teraz pozrela, ale že keď si umývam zuby, alebo keď sa malujem, alebo tak, že do pozadia, aby som proste mala takú zábavku, keď sa nudím. To je presne ten typ kontentu, čo sa ma dneska pýtala, že akí sú ešte influenceri, vieš, že proste beauty, food blogeri, neviem čo, a že čo je Sugar Daddy? Bizár. To je proste úplne špecifická skupina influencerov, ktorých nevieš pomenovať, nevieš, prečo ich pozeráš, ale pozeráš ich. Musíš, nedá sa tomu. Nedá sa tomu to je, títo influenceri sú jak rúža pre nevestu medzi seriálmi. Nevieš, ty toto robíš, ale robíš to proste a baví ťa to. No tak každý má niečo takéto, no. Ty aký bizarný content pozeráš, Davy? No... Priznaj sa. Nehovor, že nemáš nič takéto. On pozerá iba kvízy. Tak to vôbec. Ale ja tam mám samé také tie skôr akože edgy humor a memečka a takéto somariny, ale... Poď niekoho konkrétneho, my chceme vidieť. Nemám konkrétneho. Ale nemám konkrétneho. Ja som taký pasívny veľmi sledovateľ. OK, takže nemáš žiadnu guilty pleasure? Tak akože nejaké mám. Čo je to? Ty si stále ešte zahalený rúškom tajomstva. Je v skúšobke, alebo ako to je? Už není práve, že... Oh no.
nemôžem to sypať všetko naraz, vieš, musím tak postupne len David buď všetko, alebo nič. odkrývať pokrievku. Tak rúško tajomstva, alebo pokrievka? Na budúce si odkryjeme Davyho pokrievku. Wow! Poďme ďalej, TikTok pripravuje vlastný algoritmický feed pre USA? Áno. What? Skúmajú možnosť vytvorenia americkej verzie svojho odporúčacieho algoritmu, tak aby mohli zostať v prevádzke v USA po nátlaku na predaj spoločnosti. Čiže popri týchto rozohraných súdnych sporoch sa snažia prísť na nejaký, dajme tomu kompromis alebo nejakú cestičku, ktorou by mohli ísť, aby ich teda nezrušili. Údajne už ale čínsky úradníci vetovali možný predaj algoritmického kódu, čo znamená, že predaj TikToku je celkom nepravdepodobný v USA, takže snažia sa to kadejako obísť. Ja úplne milujem ich pettiness, jak robia všetko preto, aby proste nedostali ani zrnko piesku tí Američania. Proste. Presne tak, no. No, kto vie, možno, že keby sa dostali k tomu kódu, takže by na to prišli. Že... No, oni by si vytvorili podľa vlastnú sociálnu sieť a úplne by TikTok poslali do... Dovi. No a druhá najväčšia novinka, hneď po tej prvej, čo som hovorila, čo už si pamätám, čo bolo, je, že zmenila život. Alebo zmení, čo skoro. Pred pár minútami sme dopozerali seminár o tom, že sa začala reklama na TikToku. Na Slovensku. Konečne. To je všetko. Áno, je to tak. Budeme si môcť konečne boostovať obsah na TikToku. A TikTok Boli myslí... tam aj presné dátumy, kedy, mne sa to, že hej, ale nebudem vám klamať teraz, lebo nepamätám. Neviem, ale viem, že sa bude môcť od začiatku boostovať iba traffic a nie reach. Čiže iba návštevnosť. Čo je trošku akože shame, ale snad to príde ešte ďalej. No, musia to nejako oťukať asi. Ale pre vás všetkých marketerov, ktorí nás počúvate, tak TikTok zdieľa aj nový prehľad marketingových základov, ktorý pomôže značkám vlastne začať s marketingom na TikToku. Je to taký štartovací balíček, ktorý zahŕňa viacero sprievodcov a tipov na nastavenie reklamných kampaní, takže určite si to pozrite. My vám na našej preske Social News necháme aj nejaký link, ale samozrejme viete si to nájsť aj priamo na webe TikToku. Takže to je celkom cool a k týmto nejakým guidom a pomôckam, tak TikTok pridal aj nový guide pre modné značky. Oni zverejnili taký obšírnejší už minulý október, ale teraz vlastne to trošku obnovili, pridali tam nejaké nové prvky, ktoré by vlastne mali pomôcť maximalizovať dosah a rezonanciu kampaní na platforme práve pre modné značky. Sú tam rôzne poznámky a tipy a nastavenia pixelov a typov reklám a možnosti cielenia, takže tiež celkom zaujímavé čítanie a taktiež to nájdete vlastne priamo na webe TikToku. Užitočné. V skutku. No dobre, to boli také tie naše základné sociálne siete, ktoré bežne používame a čo tu máme zo pár noviniek z ostatných social media, ako napríklad Pinterest, ktorý spustil promo kampaň na Discovery. Áno. Pinterest sa nám akože potichučky, ale isto rozbieha. Ja som ho stále tak akože mal nejak mimo svoj radar, ale zistujem, že čím ďalej tým viac ľudí ho využíva aj v mojom okolí. Dokonca aj moja babka. Čože? Čo robí tvoja babka na Pintereste? No, pozerá si inšpirácie na... Pletenie. Áno, také presne napadlo. domáce dekorácie a záhradku a rastlinky a tak, takže akože vie si tam nájsť to svoje a úplne ma prekvapilo, ako sa v tom naviguje, že úplne bez problémov proste si vie všetko vyhľadať a si tam robí tie piny a tak, akože wow. Takže
A táto prišla úplne sama? Kudos. Alebo si jej to ukázala? Sama? Babka, Áno, ja som to ani netušil, že moja babka vie, čo je Pinterest, takže... Takže moja babka nevie ani, čo je internet, Ani takže... moja. Takže pre mňa to úplne, že wow. No, keď vás to zaujíma, tak si určite pozrite túto kampaň, s ktorou si robí Pinterest vlastne také akože promo k tomuto vlastne Discovery feedu a že si tam môžete objaviť čokoľvek, čo vás nejak inšpiruje, ale že práve to, že viete odísť od niečoho úplne proste, čo si tam idem si pozrieť nejaké, ja neviem, svetre. A zrazu si pozeráte klobučiky pre mačky. Takže... Ja som až teraz zistila, že to není promo Discovery Channel, ale že... Discovery feedu. Áno. Ja som si myslela, že sa bavíme o Discovery Channel. Vieš, lebo my máme aj na obrázku, tam bude mačku. Tak mne sa to úplne prepojilo, že to je Discovery Channel. Prepačte. Pohode. Ja by som s tomu chcela niečo povedať, ale ja nevládzem. Povedz, Lenka, neháme sa, keď tak vystrihneme. Nič. Takže pozrite si novú kampaň Pinterestu. Na Discovery Channel. Na Discovery Channel. Je to naozaj fun, pretože to, akože nevydáme to až tak často, že si sociálne siete robia akože nejaké self-promo a taký marketing. Neviem, kedy som videl nejakú reklamu na Metu alebo Instagram, takže to ma celkom milo prekvapilo. A vy používate Pinterest? Tomu ver. Na čo? Používam Pinterest na inspo, čo sa týka vizuálov, čo sa týka aj pri nejakom idea makingu. Môj frajer napríklad brutálne používa Pinterest, že mi to prišlo zaujímavé, že aj ľudia, ktorí napríklad nepracujú v marketingu, to používajú na inšpirácie rôzne, hlavne DIY-ka, umiestnenie proste rastlín v dome. Fakt všetko. Že... Pre tých, ktorí nemajú veľmi vizuálnu predstavivosť, čo som ja, je to super pomocník, že čokoľvek tam dáš, tak fakt nájdeš podľa mňa, čo potrebuješ, že fakt si to vieš potom tak lepšie zvizualizovať, čo potrebuješ. Práve včera som videla také video od Peťuš na skle, že existujú ľudia, ktorí majú že afantáziu. Počuli ste to už niekedy? Že jednoducho bežný človek, keď mu povie, že predstav si proste gitaru, tak si vie predstaviť gitaru, predstaví si proste každý nejakú inú, hej, niekto akustickú, elektrickú, proste nejakú si predstaví, nejako inak položenú, ale sú ľudia, ktorí keď im povieš predstav si gitaru, tak si ju nevedia predstaviť. Ja tomu nerozumiem, ale fakt to existuje. A viete čo? Ja postavím ešte ďalší level do tohto a ideme si to otestovať. No, poďme. Tá fantázia má ešte už tie stupne, že myslím, že to je od 1 do 5. No a najlepšie sa to testuje na jablku, hej? Čiže predstavte si červené jablčko, obyčajné, zatvor oči, predstav si červené jablčko, hej? Predstav si ho, že je pre tebou. Dobre, otvorte oči, povedzte mi, ako ste ho videli. Či ste ho videli tak, ako keby teraz bolo pred vami to jablko, alebo či bolo rozmazané, alebo či boli iba obrysy, či ste si dokázali tú farbu úplne poriadne akože zvizualizovať, alebo nie. No áno, ja som ho videla na stole v miske, jablko, červené, také úplne až, keď máš proste z reklamy, že je také proste výrazne červené, že proste bežne také nemáš. Čiže normálne si to videla, ako keby si mala obrázok v hlave pred sebou, hej? David, ty ako? No áno, ja som si tam ešte aj červíka domyslela, ako z neho lezie. Tak dámy a páni, som nemá afantáziu, lebo ja nevidím to jablko. Ja to nechápem. Ja nevidím to jablko tak. Ja vám verím, že to existuje, tí, čo to majú ľudia, ja vám verím, ale ja si to jednoducho ja to nedokážem predstaviť, že niekto si to nedokáže predstaviť. Lebo takto je to úplne, že Unreal, že však... Vieš, ak si to môžeš predstaviť? Už to niekedy videla, tak už to musíš vedieť si predstaviť. Predstav si, že ja si to jablko viem v hlave predstaviť, ale ja to jablko nevidím. Že... počkaj. Ideme si to predstaviť, dámy a páni, vy čo pozeráte, takto, že... Ty to vidíš v hlave, keď zatvoríš oči takto, hej? Že ako keby si mala toto pred sebou. Ja to vidím tak, ako keby to bolo za plátnom nepriesvitným. OK. Že ja viem, čo to je, ja
viem, že to tam proste je, ja si to viem ako keby príbehovo zobraziť, ale ja to nevidím, jak takto predmet. A čo vidíš? No hovorím ti, že ja to vidím ako keby zahmlené. Že ja to proste nevidím jak statický obrázok pred mojimi očami. Aj to jablko, vôbec proste. A ja mám ale brutálnu predstavu, že ma poznáš, že vieš, ja si viem proste veď práve to má akože... Ale toto som zistila ja práve počas pozerania TikToku, že ja som jedna z tých. What? Tak ja už na to akože od včerajška už aj zabudla na toto video, ale znamená mi to bude vrtať v hlave, že ako... Ja vám ukážem, že ako vyzerajú tie levely aj pre vás, čo ste na obrazovej onej. Takto, pozri. Počkej. Aha, aj toto bolo. Hej, to bolo lepšie, mám pocit. No, toto je ešte lepšie asi, lebo... No, vy to vidíte takto, hej, že normálne celé jablko. Áno. No, pre mňa to je takto. Pre mňa to je tuto. Ty tam máš myšlenku jablka, hej? Hej, áno, ako keby... Počkaj. No, toto je to. Toto je to, čo vidia Lenka a David, že proste full jablko. A toto je to, čo vidím ja. Hej, že ako keby to bolo zahalené. Ja, no dobre. A ty robíš v kreatívnom priemysle, ty robíš v reklame. Ako sa s tým dá existovať, lebo ty... Možno o to lepšie, lebo... Ty proste pracuješ s tým, že ty pretavuješ tie myšlienky nejako do reality, ty to musíš vidieť. Dobre, viete čo? Ona to vidí, ale tak out of the box. Áno, ja to vidím inak. Povedz mi, čo si ma predstavil, ja to skúsim teraz predstaviť, možno, že teraz jablko som si predstavovala iba celú dobu, vieš, tak možno, že... Povedz mi, čo si ma predstaviť. Súpa, ako sedí na kaktuse. Áno, dobre, ja vidím súpa na kaktuse, ale zase není to proste, že vytridečkovaný nádherný obrazok, proste nádherné farby, ale proste vidím to vtáka, vidím nejaký na tom kaktuse, aby som to dokázala nakresliť a není to proste takéto. Je to proste, že takto. Sa mi to hýbe, ten obraz, nie je to proste, že presne takto. Ale napríklad ja si viem brutál dobré príbehy vizualizovať v hlave. Ale tak slovne. Ja by som strašne chcela vidieť. Wow. Mňa to úplne fascinuje, že niekto to môže mať inak. Hádam sa, k tomu raz dostaneme. Ja si neviem predstaviť, že vy proste zatvoríte oči a vy tam vidíte normálne červené jablko. Dobre, predstavte si teraz vy dvaja Rihanu na vrchu Mount Everestu oblečenú v boratkách. Ježišmária. Máte ho? Mám, no. Boratky zelené? Áno. Len som sa nevedel rozhodnúť, ako ich mám mať natiahnuté. Ako si ich natiahol? Tak, aby zakrývali to, čo majú. Jasné. Wow. Krásne sme si odbočili trošku. Prepáčte, to je moja chyba. Tento podcast bude... Je zaujímavé, no. Nikdy som fakt o tom nepočula a fascinovalo mňa to úplne, že wow. The more you know. A potom ešte existuje syntetézia. A to je, že niektorí ľudia cítia chuť slov alebo vidia farbu podľa slova. Teda napríklad, že meno Lenka môže u nich znamenať fialovú farbu. Alebo že meno Lenka chutí ako marhulový džem. To mám, keď si dám 4 a viac káv za deň. Tak vtedy počujem aj farby. Dobre, ale to už akože ideme strašne do hĺbky, poďme ďalej. Premostíme, Sonia, predstav si logo ICQ. Ja sa tu ospravedlním, ale ja som to nezažila, túto sociálnu sieť. A tak aj nevieš, ako vyzerá logo ICQ. No teraz mi David ukázal, ale nie, nevidela som to teraz. Ja som vedela, že Jeffree Star bol slávny z ICQ. Bol? Hej, áno, Jeffree Star z ICQ bol slávny. Už niektorí poslucháči budú vedieť, ale inak vôbec. No, ICQ teda, ako možno, viete, ľudia skôr
ľudia skôr narodení. Ho poznáte? Áno. Hej, no. Definitívne. Nebude chýbať proste, ja neviem, však na tom som vyrastala. Tak áno, ale... Tam tie lamy, ono je slide lama. Áno, presne. Ale no kedy si naposledy bola na ICQ? Nebola. No vidíš, preto končí. Poďme proste znovu obnoviť ICQ, prosím. Počkajte, tak to nebol Jeffree Star, to bol niekto iný známy. Prepačte. Pohľad. Preto som zmetene nepozeral. Prečo klameš do telky? Prepačte. A možno to aj on bol on, ale nie som si tým istá teraz. No a vy ste používali teda ICQ? Áno. Ale to prečo? No lebo nič iné nebolo. Áno. Pokec, ICQ. Že základná škola, s mojimi proste spolužiakmi sme tam hrali hry a celkom sme tam proste dohadovali, rozprávali, majú tam skupinové čety. Bolo to super. Každý mal svoje 9-miestne číslo, ktoré si veľa ľudí pamätá až dodnes. Ja nie. Náš kolega Šimon si pamätá, ja nie. Ja som rád, že si pamätám svoje telefónne číslo, ale... No, fakt tak, že bola to veľká vec. Snažili sa ho trošku oživiť v roku 2010, keď ICQ odkúpila ruská spoločnosť v Kontakte, ktorí sú vlastne aj za Telegramom. Ale tak to nejak aj tak vyhaslo, no. V dobe najväčšej slávy používalo ICQ asi 100 miliónov používateľov, takže akože na vtedajšie pomery to je celkom dosť. Dnes, keď si vezmeme, že denne proste sa na Pintereste objaví 520 miliónov, teda to som asi prestrelil. Možno. Tak, áno, ale bolo to, no. Musí raz umrieť. Možno sa dožijeme toho, že umrie Instagram a ovládne ho TikTok, alebo naopak umrie TikTok. Podľa mňa prvý umre Threads. Môžeme si dať stávku. Áno. Ja teda, no, nie som fanda Threads. Musím sa priznať. Snažím sa nejak akože rozbehať komunikáciu, ale... Je tam slabé, je tam hlavne slabý ten engagement, nemáš tam žiadne štatistiky, čo mi najviac vadí, že ty vlastne nevieš pri každom poste, koľko vlastne zasiahol ľudí, čo je úplne demotivujúce, lebo ty si nevieš žiadno vyhodnotiť, či tá tvoja komunikácia funguje, či nie. Jo. Že ty len pridávaš a dúfaš, že to niekto vidí, lebo ten engagement je tam fakt slabý a keď nevieš ostatné dáta, tak sa môžeš fakt len pozrieť, koľko to má lajkov. A to je všetko pri tom poste a komentárov. Takže keby tam proste pridali štatistiky a reklamy časom, tak možno by to bolo fajn. No, je to celé také holé bose, no. Je to fakt úplne v takých plienkach a nezdá sa, že by s tým Meta niečo chcela robiť, že každý mesiac máme nejaké novinky a skoro takmer nič sa netýka Threads. Naposledy sme mali len to zdieľanie medzi Facebookom a Threads, ten cross-posting. No a hashtagy. A hashtagy vlastne. Ale tak no. Sorry, no. Akože oni sa snažia, ale zatiaľ nejaké reálne výsledky, že prečo by sa to oplatilo, tak... Podľa mňa čakajú aj než úplne tak, že zomre ten Twitter. Aj to je možné. Dobre. Cool. No máme tu ešte posledné novinky, veľmi aktuálne a to je aktualizácia iOS, kde pribudlo niekoľko noviniek. A jednou novinkou je aj nové AI, dostupná na iPhone-och. Respektíve mysleli sme si, že teda toto AI bude dostupné na všetkých iPhone-och, ktorí akože budú mať túto aktualizáciu novú, ale vysvetlo, že to bude dostupné len pre iPhone 15 Pro. Takže pokiaľ máte staršie iPhony, AI sa nevyčkáte. A malo to byť vlastne, alebo bude to AI, na Apple Intelligence, ktorá bude poháňaná na ChatGPT. Čiže bude to asi veľmi podobné ChatGPT, akorát to bude už priamo zabudované v iPhone. Povedzte mi, jak strašne smart je, že pomenovali to AI Apple Intelligence. Že oni všade si nájdú proste nejakú dierku, kde môžu preliesť tieto svine, keby tak zlacnili tie telefóny. Hej, pritom je to stále len ChatGPT, len zabudované do tvojho iPhoneu. Hej, už je to Apple Intelligence. Tiež sa bude dať ľubovoľne rozmiestniť ikonky. Aj to ma pobavilo. Čo poteší Android ľudí, lebo keď
keď som sa bavila s jednou mojou kolegyňou, Andy, pozdravujem ťa, ona bola proste zdesená z toho, že na iPhone nejdú proste poumiestňovať tie ikonky tak, ako chceš, že tam ich máš jednoducho v tej mriežke a nepohneš s ňou, keď ju chceš náhodou na opačný proste koniec displeja. Jednoducho ti to tak proste zarovná. A akože ja som si to osobne nikdy neuvedomila, že však ako inak by to bolo. Ale Android ľudia sú na to zvyknutí, že si to môžeš proste s tým hýbať. Čo ty na to, David? Android človek. Ako David Android som akože prekvapený, že s tým prišli až teraz, ale tak... Ale že je to fajn. s tými ikonkami, potrebuješ ich mať nejako špecificky rozmiestnené? No, áno. Ja si dávam vlastne podľa toho, že na aké okno proste podľa priorit mám proste vyskladané nejaké tie, ja neviem, Volt, Bolt a podobné veci. A potom tam mám proste pracovné, kadejaké apky a tak, takže ja si to celkom akože skladám, no. No to je ako keď ty si robíš poriadok na svojom home screene na notebooku. Nerobím. Ale akože nerobím. No dobre, možno robím, ale že ja využívam proste tú plochu tak, že ju vlastne nevyužívam, lebo ja keď idem nejakú aplikáciu nájsť, tak idem úplne doprava na to vyhľadávanie a ja si tú apku nájdem. Vieš, ja ani všetky nemám, že na ploche. Ja ich mám proste len tam v tom všetkom prehľade, ale si ju vyhľadám. Hej, to chápem. To je, a ja idem vždycky rovno do vyhľadávania. No a nechápem, prečo som to chcela mať usporiadané. Tak lebo si na to doteraz nebolo zvyknuté, tak... Ale zase... Keby to máš od začiatku tú možnosť, tak by si to určite usporiadávala. Neviem. OK. No ešte z rýchlosti len prídeme tie ďalšie novinky vo novej aktualizácii a to je nový Dark Mode. Zmení sa akože nielen to pozadie, ale aj farba ikoniek na takú tmavú verziu. Vyzerá to celkom dobre. A taktiež pribudne zamykanie aplikácií pomocou Face ID či hesla. A keď to budete mať vlastne zaheslované, tak sa nebudú ukazovať ani notifikácie, keď vám nejaká príde, čiže až keď to odomknete, tak to vlastne uvidíte, čo je celkom fajn, to asi budem využívať. A taktiež si budete môcť plánovať správy. Čiže si stanovíte čas, kedy sa má správa odoslať a vtedy sa odošle. Dúfam, že to budeme môcť plánovať že aj na rok dopredu, lebo ja by som si rovno hneď napísala všetkých narodeniny, nech to nemusí byť. Vieš, že nech sa mi to pekne postupne celý rok posiela a nemusím sa bať. Ja si vyhradiť deň, kedy bude tieto správy písať a plánovať si ich, aby sa celý rok pekne odosielali. Zase to kamarátov nemám, aby som to musela celý deň robiť. Pravda. Zabudla som, že nemáš kamarátov, Sonia. Ale máš nás. My sme tvoji kolegovia iba. Nezabúdaj. Čože? Tak máš mňa. Končím tento podcast a nemôžem vám radiť. Nie, to je lepšie, Sonia, už ťa milujeme. Dobre, to je za nás všetko. Verím, že ste sa niečo nové naučili a ak nie, tak si nás zapnite na budúce a veríme, že sa niečo naučíte. Dajte nám ešte šancu, ak ste sa niečo naučili. Na budúce sa tiež naučíte, ak ste už dneska niečo naučili. Možno ste sa aspoň pobavili, ale ja si myslím, že tento bude akože celkom dlhý podcast. Podľa mňa možno aj dlhší ako vzťah Radka a Stanky. Bude určite. Ale ty si ich môžeš aspoň predstaviť v hlave. No teraz, keď si máš predstaviť Stanku, tak vieš. Viem, ako vyzerá, ale nevidím ako obrazok. Stále ti hovorím. Strašná. Lutujem tvoj život. A mi to nepríde ako obmedzenie. Ja tu sa necítim obmedzená. Ale si. Bitch. A s touto bombou sa lúčime. Dovidenia o mesiac. Čaute. Bye. A s touto bombou sa lúčime. Dovidenia o mesiac. Čaute.
Bye!